Ak sa povie lesná technika, väčšina z nás si predstaví traktor alebo vyvážaciu súpravu. No množstvo techniky sa používa aj pri pestovaní lesných semien a sadeníc. Či už sú to vyorávače sadeníc, podrezávače sadeníc, závlahy, vonkajšie alebo vnútorné, do foliovníkov. Mnohé diely do týchto strojov vznikajú v tejto výrobnej hale, v paliarni. Tento spáliaci stroj má dve hlavice. Jedna je klasický acetylenkyslík a druhá hlavica je plazmová, kde sa do elektrického oblúka pod vysokým tlakom vháňa stlačený vzduch. Ďalších špecialistov sme zastihli pri generálke motora. V podstate robíme diagnostiku strojov pomocou počítačov. Bez už počítačovej diagnostiky v súčasnosti tie novšie stroje nie je možné diagnostikovať. Ten stroj sa s človekom v podstate bez počítača ani nerozpráva. Takže toto je taká výzva doby. Najčastejšie, čo sa týka tých mechanických poruch, sú väčšinou opravy či už náprav alebo stredového uloženia stroja, keďže to je LKT-čky sa lámu na kolbe. Počas našej návštevy testovali chlapi hydraulickú ruku, ktorú opravili. Pri nakrúcaní sme s nimi rozprávali aj o histórii strojárstva na Slovensku. Podľa nich malo v minulosti aj v tomto banskobystrickom regióne cvenk. Aj preto sa snažia spolupracovať so školami a vylepšovať im praktické vyučovanie. Sme poskytovali rôzne trenažéry a aktuálne plánujeme odovzdať v podstate nejakej strednej škole priamo harvestorový úzol, ktorý je vyradený a opotrebovaný, ale dali sme ho v podstate ešte do takého stavu, že by ho mohli využiť a nájsť si cestu k nám. Riaditeľ s úsmevom dodal, že aj počítačová hra s joystickom môže byť pre študenta celkom dobrým základom pri ovládaní harvestora. Z lesa sa opäť vráťme do výrobnej haly. Čo nás ešte čaká? Ešte nás čaká obrábacia hala, kde budeme vidieť či už rotačné obrábanie kovov alebo frézovanie. A budeme tam vidieť aj dva horizontálne vyvrtávacie stroje. Za nami sa nachádza pracovisko olejov, výdajňa olejov, kde sa vykonáva výdaj olejov na viacej typov značiek strojov. Lesy Slovenskej republiky v rámci odvozu dreva používajú už dlhodobo biologicky rozložiteľné oleje. Aj v rámci lesnej ťažby v harvestorových technológiách naše stroje sú už vybavené biologicky odburateľnými olejmi. Na bezpečnosť a ekológiu dohliadajú aj rôzne certifikačné schémy. Certifikačné orgány samozrejme prichádzajú neustále s nejakými novými poznatkami a predpismi a snažíme sa ich dodržiavať. Navzdory tomu, že chceme byť aj vzorom pre ostatné podniky, závody v lesníctve. Nie všetku prácu môžu vykonávať iba stroje. Ide vždy o úzkú kooperáciu človeka a lesnej techniky. Návštevníci lesa však neradi vidia takúto techniku v prírode. Často ju vnímajú ako prekážku na turistickej trase. Má teda jej vývoj a používanie svoje rácio? Tá technika je to stroj. Samozrejme ten stroj za sebou necháva nejakú rýhu, nejaký ten porast popílený. Ale tá príroda si v tomto vie pomôcť, takže v tomto ja nevidím problém. Slovensko je záhrada na rast stromov. To si treba uvedomiť, tu nie sú, pralesy a nie sme džungla. Tu sa vždycky sadilo, pestovalo a takisto sa z toho bral nejaký úžitok. To znamená, že záhrada. Slovensko je záhrada na pestovanie stromov, to je všetko. Vývoj modernej lesnej techniky tak podľa strojárov z Banskej Bystrice má svoje opodstatnenie a aj využitie pri racionálnom manažovaní lesov.